Nový plug-in hybrid Kia Sorento. Ako sa ti páči dizajn a celkovo keď si zbadal toto auto, myslím, že si prvýkrát v tomto aute. Presne, prvýkrát, parádne, robustné auto, lebo keď sa na to pozriete spredu, tak tá robustnosť akože dominuje, to znamená, že je veľmi bezpečné, toto je veľmi podstatné, hlavne keď máte rodinu, ale aj bez rodiny. V podstate je to bezpečné auto. Upozornil by som na tieto ledkové svetlá. Krásne sa ligocú, človek sa toho bojí aj chytiť. Takže toto naozaj oceňujem, ten predok je fakt parádny, majestátny, až by som povedal. A ja keď riešim auto, alebo budem riešiť možno nejaké ďalšie nové auto, tak ma zaujíma kufor. Keďže mám štvorčlenú rodinu, chceme ísť niekam na dovolenku, takže či sa tam pobalíme, či sa tam pomestíme. Kontrola. Jeden gombíček, odstúpime samé. Keď ma ruka bolí, nemusím s tým. No. Keď sa na to pozriete takto, vyzerá to veľký priestor, jeden kufor, druhý kufor, na to ďalší, takže by sme sa pomestili, ale kebyže je nás náhodou viac, čo sa týka tej dovolenky, tak sa zmestia ešte ďalší dvaja. Predvediem. Hop. Jednoduchá manipulácia? Jednoduchá. Mm-hmm. Človek sa na to len pozrie, príde na to, potiahne. A môžeme sa odviesť siedmi. Tí dvaja, ktorí sedia vzadu, môžu pokojne aj popíjať nejakú tú kávičku, vodu, lebo sú tam odkladacie priestory, vidíme to tam, že? Mm-hmm. Na mobil, na vodu a tak ďalej. Čo je toto? No, tu máme nejaké káble na nabíjanie. Mm-hmm. Na rýchle a pomale. No, vám to rýchlo ukážem takto. Ano. A ešte je tu jeden tajný priestor. Čo tam máme? No, poklady. Tu máme. Dám sem. Pre tých, ktorí sa vyznajú a ľúbia sa vŕtať v aute, tak nejaké to náradie a tu je baterka. Je taká prvá pomoc. Prvá pomoc, áno. A ešte jedna dôležitá vec. Zatvoríme kufor a počúvajte to ticho. Teraz. No, počuli ste niečo? To je dobré, toto najmä v noci, keď odniekal prídete, vybalujete sa z kufra, nemusíte tým trieskať a pobudiť susedov. Takže toto tiež naozaj veľmi oceňujem. Upozornil by som aj na tieto atypické svetlá. No, veľmi pekné, inovatívne. Berem.